Vlado má krásne spomienky na Prešov, prekrásne. Tá, hej, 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 jak vždy. Vlado si sadol do tému, ku baru a naraz mi mu pristala pol deci pred ním. A hovorí, ja som si nič neobjednával. A barmanka hovorí, to nie je, že vy, ale to ten pán oproti vám poslal. A hovorí, no tá, na zdravie. A chlapík, že to nie je, že na zdravie, ale dopi a vypadni. Yeah. To je takzvaný pozdrav dopi, dopi a vypadni. Áno. A malo to ešte do hru, lebo keď som to rozprával Michalovi ako Prešovčanovi rodenému, tak on hovoril, že ty, ale on ťa mal naozaj rád. Lebo v Prešove že neupozorňuje. Nie, nie. To sú také povery. Nie, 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 nie. To je hlúpa, hlúpa. No. Ale chodívame tam veľmi radi. No.